Ahojte, zdravím vás pri tomto videu. Sme chalani z Dicey Team, Boris a David. Čaute, taktiež by som vás chcel privítať. A vlastne dneska sme opäť pri testovaní príchutí nejakej konkrétnej značky. Dneska to je práve značka Starbucks, konkrétne Vintage. To je vlastne tmavá rada. Máme vlastne 16 príchutí, ktoré vlastne v tomto videu všetky vyskúšame. Opäť ich ohodnotíme od 1 po 10. Povieme vám k tomu nejaký názor, čo si o danej príchuti myslíme, s čím by sme ho možno mixovali, alebo k čomu by sme ho prirovnali, tú príchuť. A asi ideme na to. Či máš ešte niečo k tomu? No ja by som ešte chcel sa vyjadriť k tomu bodovaniu, že je to čisto subjektívne, je to podľa nášho pocitu a podľa našej chuti, že nemusí sa to zhodovať s vašimi číslami, ale aby to bolo také zaujímavejšie a poďme na to. A sám som zvedavý, aké sú to príchute. Nie všetky som fajčil, čo máme. Tak, hlavne myslím si, že obidva sa máme zhodnúť, že Starbucks sme veľmi dlho nefajčili. Samozrejme. Takže si tie príchute nepamätáme. Takže bude to aj pre nás niečo nové. A tešíme sa na to. Nefajčili sme ich vlastne ani pred týmto videom. Že vlastne priamo na tomto videu uvidíte naše prvé reakcie na tie príchute. Takže niektoré príchute už sme mali, ale 90% sme predtým nefajčili. Takže no bude nič, to tak také poďme sa do autentické. toho vrhnúť. No jasné. Poďme na to. Haťa. Dobre. Davidko, čo si nám to dneska nabil? No, takže v týchto korunkách máme nabité, v tejto alpake máme nabitý americký tabák, vieš, taký americký kompletík. Je tam, že honey dew me, čo je, že sladký melón s medom. A ty máš nabité v korunke, že Indian Kick. Ináč povedané Indian Spice App. Malo by to byť také akože dvojité jablko od Starbucksu. Čo na to hovoríš? No, ja som menej, že vôbec, že milovník melónov. A toto nie je práve ten z tých melónov, čo by ma oslovil o tom, že tie melóny sú že dobré. A je to také, že sladké a ďalej neviem to už opísať, že čo tam je také, že fajn. Ty to jak vidíš, to dvojité jablčko? Tak dvojité jablko. Akože nie je až také výrazné, že neprekáža mi až tak, ale je to dvojité jablko, takže isto to má veľa milovníkov rádo, ale ja to moc nemusím. No poďme si to vymeniť. No a mix na dvojité jablko to málo čo chutí dobre s dvojitým jablkom. Možno hruška by k tomu mohla ísť, že by tomu akože neškodila. Ak dáme na spodok to dvojité jablko, tak to bude úplne v pohode, každá jedna príchuť. Tomu melónu by možno nejaká broskyňa mohla fungovať, v pohode. Ale vieš čo, náhodou, akože ja tiež nemusím melóny, ale to nie je až také zlé. Vieš čo, mňa tam vadí to, že ja tam cítim nejaký taký, že korenistý nádych. Neviem ho špecifikovať. Akože Starbucks je tým špecifický, že má niečo korenisté vždycky v tom. Ale neviem, nesadlo mi. Že ja si myslím, že s citrusom by to bolo dobré, s limetkou nejakou. Ale že toto dvojité jablko, že za mňa nie je zlé. Lebo nie je tak anízové, ako bývajú ostatné. Že akože páčiteľné. Že v pohode by som sa dal s nejakým, že hroznom a kiwi. Úplne v pohode. Hrozno kiwi, trošku toho jablka, ten anís by tam nemusel vadiť, mohlo by to byť fajn. Koľko by si dal tomu bodov? No ja dvojitému jablku tak 4 z 10. A tomu meloniku pokojne aj 7 z 10. Tu sa asi nezhodneme. Ja by som dal tomu melónu, že 2 z 10. Proste vôbec ma to neoslovilo. A tomu dvojitému jablku dám 6 z 10. Že za mňa je to, že fajn dvojité jablko. Toto kolo som si pre nás pripravil. Ty máš Fresh Cito a ja mám Spice Peach. No to Fresh Cito je celkom fresh. Neuveríš. Čo to hovoríš? Ešte akože príjemne osvežujúca limetka. To podľa mňa vie fungovať v hociakom mixe ako doplnenie, že citrusu a sviežosťou. Je tam cítiť aj tú sviežosť tej limetke. Takže za mňa dosť vydarená vec. Že samostatne možno nie. A do tých mixov, do akéhokoľvek mixu, ktorému chceš pridať nejakú sviežosť, by som tam používal možno aj namiesto nejakej supernovej. Alebo to tam pridá aj tú limetkovosť. Ja zase som veľmi spokojný s touto príchuťou a do nej by som práve že dával iba citrus alebo niečo možno niečo sladké, možno s tým melónom, čo sme mali, tak tiež by to mohlo byť dobré, ale je to také, že
skôr blízko k nejakému, že Kashmir Peach, alebo skôr k nejakému tomu, že Spice Peach, čo bolo... Skôr by som takú jemnú zaudenosť tam cítil. Že taká tá barbecue peach, ako bola napríklad Adavia, alebo také niečo, nie? Ale je to dobré, vyskúšaj to. Áno, úplne ako tá barbecue peach. No. Úplne. Ale to fresh si to by som si možno dal aj s čajom. OK. Taký dobrý zelený čaj s citrónikom, to by bolo dobré. Možno ja by som si tú čajovosť k tomuto predstavil. Že tá čajovosť by možno trošku stiahla tú korenistosť tej broskyne. By to bolo taká čajová broskyňa. By to dal s nejakým čajom. Nejakou bergou napríklad. Ale podľa mňa tá čajovosť by zase by zaniklo to barbecue. To zaudenie. Dobre, a keby tam dáš napríklad, že tea time, že tiež broskyňa s čajom, tak by to mohlo byť, že fajn. Áno, ale ja nie som, že už keď mám jeden broskyňový čaj, tak tam nepridávam ďalšiu broskyňu. Jasné, ale akože to má tak napadlo. Chutí, aby sme mali peknú paletu. A hodnotíš to ako? Vieš čo, tá broskyňa fakt vydarená. Že dáme, že 7 z 10. Ja aj dám 8 z 10. A to fresito? Tiež dám 8 z 10. A mi to ešte vyskúšať. Ale spokojne by som to fačil aj samotné. Áno? Vieš čo, tomu fresito dám 8 z 10. 8? Že je to fakt, že také, že dobrý citrus, vydarený a viem si ho predstaviť, že v žiadnom mixe by ti nepokazil mix. Možno v dezertovke. Tam ho úplne pohode. K nejakému cheesecakeu alebo niečomu takému by to bolo podľa mňa výborné. Ale k čokoláde by to už nešlo. Prečo nie? Keď môže byť, že pomaranč čokoládou, by mohla byť aj limetka s čokoládou. No, pre tentokrát máme v korunkách nabité Alaskan Freeze, ktoré nabíja Boris. A ja som nám nabil, že White Mist, čo je krémová broskyňa s potónom korenia. Borko, ako hodnotíš metu? Je to taká výrazne slabšia meta, ale je taká príjemná. Nie je taká svieža, ale je taká, že fakt, že meta. Že taká, že do mixu, či taká, že by sa dala fajčiť? Toto úplne pohodne, samostatne by som vedel fajčiť. Taká, že v lete na teráske by si si úplne dal. Alebo aj metový čaj k tomu by som si dala úplne pohode. Fakt akože, keď si dáš metový čaj s medom, tak to tak presne chutí. OK. A ty? Vieš čo, tento White Mist je za mňa podobný tomu Pea Spice. Je tam cítiť tú krémovosť. Takže myslím si, že to je proste Pea Spice s krémovosťou navyše. Ale akože viem si to predstaviť do mixu k ovociu, ale aj do dezertu úplne pohode. S nejakým slaným karamelom. Alebo Havana Puro by mohla byť k tomu. Áno? Od dozaju? To sme už mali. Mne to trochu inak chutí, ako ten Peach Spice, alebo Spice Peach, neviem, jak sa to teraz správne vyslovuje. Ale je to dobré. Takže fakt je to také príjemné, krémová. A taká veľmi krémová. Mňa tá meta dosť baví, lebo není vôbec agresívna. Je svieža a nemáš tú agresívnosť v hrdle, vieš, takú, že ťa škrábe. Ale za mňa není taká svieža, že to není taká, že meta, že jak strong mint alebo K-mint. Vôbec, akože... Že to je taká... Taká, že ľahká meta. Taká, že lahuinka, že už do mixu, keď ho dávaš, tak je musí dať isto viac. Lebo by ti ho ostatné veci prebili. No. Ale za mňa je to výborné. Tá meta ma akože baví. Že fakt, že dobrá meta, že není proste agresívna, že ti dokáže zabiť mix. A ako by si to hodnotil? Tej mete dám 9 z 10. Ja 10 z 10, fakt som spokojný s ňou. Ja 9 z 10, lebo stále to nie je cane. Ale 9 z 10 tomu dám. A tak akože nemusí byť všetko cane mint, hej? Meta môže byť, má rôzne podoby. Môj škále je 10-10 meta cane mint. A toto je, že veľmi tesne za ním. A tá druhá? Ja 10 z 10 meta. Tomu White Mistu dám 6 z 10. 6? Ja 8 z 10. Mi to chutí. Ešte mi to príde také, že čakal som od toho väčšiu kremovosť a menšiu korenistosť. Takže preto by som dal ich 6. A mňa baví aj tako... Mňa baví to spojenie. Tá kremovosť, korenistosť a výraz. A s čím by si to zmixoval? Vieš čo, ja by som to asi nechal samotné. To by som pokazil mix, podľa mňa. Lebo do každého mixu, keby dáš, tak už tam máš aj kremovosť, aj tú inakosť z tej toho korenia. Takže ja by som to nechal tak. Ja by som tomu pomohol nejakou nektarinkou. Je proste pomôcť tomu vyťahnuť tú ovocnosť toho. No takto to také, že krémovo korenisté, aby som vyťahol tú ovocnosť. To je po pohode. V tomto kole sme si pripravili také, že krkolomné názvy tabakov. Áno. V tej Stimulation je, že Shanghai Passion, čo je, že bylinkovo-citrusový čaj.
Mal by tam byť nádych škorice v tom, neviem, či to tam cítiť. A toto druhé je tiež čajové, volá sa to, že Delhi. Je to vlastne čaj s indickým korením, čo by malo byť, že škorica, kardamon a badian. Takže také zase niečo také zaujímavé. Už len mlieko nám chýba, máme čaj o 5. Ma fakt baví takúto kardamon. Akože fakt ma to tam baví v tom čaji. Tento čaj je tiež dobrý, akože ja nie som úplne čajový, ale toto je fakt dobré. A hotový mix. Vôbec... Toto deto. Taktiež proste by som to nabil a nehral by som sa s tým, že niečím to možno akože ešte meta maximálne. Tuto zase nejaké ovocie, ale práve, že ako čajová fajka je to výborné toto. Toto je fakt dobré. A toto je, vieš čo, cíti pekne med. Ja tam cítim. Celkom, že fajn. Čak hovorím, že ešte to mliečko a máme čaj o 5. Akože fakt dobré. Ja som spokojný. Ako by si to obodoval? Akože ja nie som vôbec čajový, ale obidvom dám 8 z 10. A to už sú veľké známky u mňa. Tak u Ďorovčíka 10. Tomu ver. Vieš čo, ja tiež nemám rád, že čaje. V poslednej dobe si akože idem celkom že bergu. Ale toto prvé, za mňa, že 7 z 10. Toto druhé mne viacej chutí, lebo ma tam baví tá zmes toho korenia k tomu čaju a tomu by som dal 9 z 10. Na toto kolo som si pri nás pripravil samé dobrodky. V mojej vodnej fajke je Tart Choco, to je Morning Breeze. Čo to je to Morning Breeze? Povedz ty. To je citrusový čajík, osviežujúci. A Tart Choco je vlastne čokoláda s pomarančom. Čo tam prevažuje viac? Čokoláda či pomaranč? Pomaranč. Je to také príjemné. Troška mi to pripomína ako keby huba boba a potom tam príde čokoláda. To je škoda. No a keby to máš porovnať k týmto, že pomarančovo čokoládovým tabakom, je to bližšie k Dark Sicilian alebo k Rave in the Jungle? Vieš čo, to je samostatná kapitola. Samostatné? Lebo toto je fakt akože také... Ťahám ako keby takú žuvačku a potom vyfúknem tú takú čokoládu. Vlastne. Okay. Ešte, ja ako citrónový čaj mám zafixovaný, že Maridan letí. A je to iné od toho Maridanu. To je také citrónovejšie. Toto je za mňa, že dosť čajové. Ten citrón tam musím hľadať v tom, ale akože potenciál mixe by to mohlo mať. Toto by tiež mohlo mať potenciál. Čo dá tie čokolády? Amo, toto by som si vedel predstaviť, že s jablkom. Takže jablko, nejaká žužoretka. Úplne v pohode. Také, že proste pridať tomu bobule. Bobulu, nejakú trošku jablčko. Čo hovoríš na ten pomaranč v čokoláde? Ešte ja tam jastočne cítim takú, že škoricu. Jemne. Má to tam baví. Tádle dýmka mne baví. Lebo že je tam cíti pekne pomaranč, je tam cíti pekne čokoládu, ja tam cítim niečo, že škoricové, alebo niečo také. Ale taký nejaký klasický Starbucks feeling, že tam je niečo korenisté. Ale keď si to poťahneš, neevokuje to v tebe takú huba boba po žuvačku? Nie? Neviem prečo, som asi iba pokazený. Môže to byť, vieš možno, že tam je cítiť tú škoricu. Synagot sú také tie škoricové žuvačky, vieš? Že môže, synagot by som nepovedal, že škoricové žuvačky. Tak ale je také... Je tam maslo, takže tam žuvačkové to nemám. A ten tárčoko ma baví. V pohode. A do tejto príchute, ten Morning Breeze by som pridal možno jahodu. Jahodu? Takže tiež by si tam išiel nejaké ovocie, nech tam... Hej, sladkosť ale. Sladkosť pridáš. Nešiel by som po citrusoch, ale išiel by som po sladkosti, nejaká jahodka, možno čerešňa. Neby tá jahoda zase išla k tomuto. Alebo šoky. Ty kokos, okej. Že by kyslosť. No, šokurančok, lemončok. Neby jahoda strašne však k tomuto, kamo. Fakt, tu by mi tá jahoda pomohla. Sladké, tak... Nie, tam by mi tá jahoda pomohla. Mňa by to zalepilo, takže... A ako by si to ohodnotil? Vieš čo... Tomu Tart Choco by som dal, že 7 z 10. Ja tak 6 z 10. Tomuto k Morning Breeze. Skús ty povedať prvý. Skúsim tipnúť, koľko dáš tomu ty. No? 8. Nie. Menej. Nie? Tak 7. 7 z 10. Tipni, koľko dám tomu ja. 1000. Ja vlastne iba do 10. Pravdou. Tak čo viem, 8? Nie. Viac alebo menej? Menej. 6. Tak. Tak, asi som dobrý typer. Ale ne. Tentokrát sme si nabili. Ty si nabil, že Dark Caribbean.
To je také, že tebe bližšie. Kokos, ananás a citrón. Ja som si nabil takú chuťovečku, že tiramisu. Ako to, Borko, to tiramisu hodnotíš? Ty to... Isto si to užívaš. Perfektné. Je to dobrá príchuť tiramisu, hej, ale ja vôbec nemám rád dezerty a že keď ten človek, čo fajčí dezerty, tak to je, by povedal 10 z 10 a ja si poviem, uvidíme. Príchuť to je dobrá, ale neviem, mne to nechutí. Je to veľmi sladké, ale ja tam cítim aj kávu zase. Od 1 po 10, ako si moc zalepený? No veľmi. Ešte chvíľu predtým som si dal koláč, tak neviem. Dneska tu je blahobyt. Hej. A ty ako si spokojný? Vieš čo to Dark Caribbean? Neviem, volá sa to, že Dark Caribbean, tak by som tam cítil nejakú, že snažil by som sa tam hľadať nejakú rumový podtón, ale není tam. Ja tam cítim, že citrus s nádychom toho kokosu a ananásu, ale akože dobre to je. Príjemná príchuť, že možno už aj taký, že ešte poťahaj si, nehambi sa. Že taký, že samostatný mix v pohode a ak s niečím to pomôcť tomu, tak by som dal k tomu kľudne nejaké black mango, alebo niečo také, vieš, že nejaké mango k tomu trošku a mohlo by to byť fajn, alebo by som tam dal, že rum. Nech tam je ten rum cítiť reálne. Že to tiramisu by šlo aj samotné, ale do hociakého dezertného mixu. Aj, ja sa na to teším. Aj. Hneď lepšia príchuť. Toto mi chutí, to je dobré. To je taký mňam. Toto je akože fakt, že mňam. No sa cítim taliansku. To je pre mňa taký mix, to také mám rád, že mám kokos a osvieži to citrónom, fakt, že dobrým citrónom. Zakončí to ananásom. Ja som spokojný s týmto. A tam by som ani nič nepridával už. Všetko, za mňa toto, že najlepšie kolo. Zatiaľ. Na 50% áno. Akože to tiramisu je úplne, že paráda. Tomu nechýba, že nič. To verím. Čisté proste taliansko. Sedím si jesť kávička, tiramisu, fantázia. Aperol, hej? Nie, kávička. Nie, kávička? Kapučínko. Ale, kapučínko. To už nie je káva pre Talianov. A to kapučínko sa tak k tomu tiramisu, vieš, sa pýta. A vedel by som si tam predstaviť, že možno, že jahodu, alebo že malinu, také nejaké bobulky, alebo ešte by som si tam vedel, že niečo také, že mandarinku. Do toho by som nič nepridával, lebo by som si to nikdy nenabil, fakt akože. No poďme na čísla. Akože to tiramisu je... Teraz, lebo sám bijú vo mne dva svety, že či mám to akože podľa seba ohodnotiť. Daj to ty ako tvoja osoba. Hej? Tak 1 z 10. OK. Ale nezaslúžiš... A keby to není ty ako tvoja osoba, tak? Tak to je 9 z 10, akože fakt. Okay. Kebyže som dezertár, tak to je perfektná príchuť. A toto je 9 z 10, fakt akože to mi chutí. Ten Dark Caribbean. Ja dám tiramisu 10 z 10. Ja som dezertár, ja som ten z tých, že mňa to oslovilo veľmi. Keby som si to hneď nabil čisté znova. Ešte pozri pekne v tom gelatu. Úplne ideálne taliansko, fantázia. No, a tomu Dark Caribbean dám 9 z 10. V tomto kole sme nabili Ginko, to teraz fajčí David a Dark Mist to fajčím ja. Čo na to hovoríš? Mňa to Ginko baví. Dark Mist je petarda. Aby ste vedeli vlastne tak, Dark Mist je vlastne, že smotanová černica s metou. Ginko je, že med zázvor, citrusy a meta. Tiež trošku, ale. Ale to ginko je sladšie. Na to, že tam je meta, tak je akože dosť tam cítiť ten med. Vieš čo, ale je to veľmi príjemná príchuť, lebo je tam cítiť ten med, ale taký, že zaujímavý, taký, že tam cítim niečo korenisté. Nie je to tam akože v popise príchutí, ale je tam niečo korenisté, možno to je práve to ginko. A je tam potom citrusu. Za mňa to je skôr, že asi grep, nie je to nejaký, že citrón. A ten zázvor tam nie je až tak cítiť, ako by som čakal. Ale veľmi, veľmi je to príjemné. Ginko je dobré aj na pamäť, že? Hovorí sa to, minimálne Giska ho nevládza. Ten Dark Mist je fakt dobrý, akože mne to chutí. Za mňa teraz je to zatiaľ najlepšie kolo. OK. Nevadí ti v tom Dark Miste tá smotanovosť? Nie. Fakt je to dobré. Tak je to fakt vyvážené na jedničku, ako sa hovorí, s hviezdičkou. A povedal by som, že do tohto mixu by som dával... Išiel by som do pomela. Pomelov. Okay. Od Daxadu, ten pomelov, to by fakt bolo dobré. Alebo glitch ice tiež. To je bolo tiež dobré. Ja by som k tomu ginku vyskúšal, že
Líči. Líči? Mhm. Líči má rád jeden z nás zákazník. Alebo náš Roman, Azian Líči, Ježimaria, to keď mu doneseš, tak sa... Ja aj Roman, daj si dým? Tak sa tráse. To poznám. Tu je. Tento? Tu je. Ale dobrý. Keď spí, jesť nepýta. On je furt hladný. Však preto hovorím. To OK. vínko je fakt dobré. Ten Dark myslíš akože... No, toto bude asi najlepšie kolo. Na záver, skoro to najlepšie. No, Skoro na záver. Ešte nás Skoro čakajú dve ešte. príchute. a ako by si to zhodnotil? No, v tomto prípade teraz neviem, či mám v sebe hľadať Ďurovčíka alebo nie. Ale asi tu by sa Jano Ďurovčík postavil. Takže tuto by som dal, že 10 a Ginku tiež 10. Ja takisto 10 a 10. Vedel by si to predstaviť aj dokopy? Možno to nabijeme, možno, že nie. No, na záver sme si nabili do Alfy. Sme dali, že Spice Me Red, čo je, že jahoda, malina, rybe, zlá, klinčeky. A v gelate je Tokyo Spice, čo je, že pomaranč s limetkou a s nádychom, alebo s nejakým potónom korenia. Ako mi príde pri všetkých sarbazoch, že tam je korenie. No, to sa mi zdá aj mne. Že aj v dezerte bolo korenie. No, okrem toho tiramisu. A čo hovoríš? Na Vieš, čo tieto? ten Spice Me Red je akože dielo. Že za mňa najlepšie. Že 11 sa nemôžem dávať, ale možno by to bolo hodné až toľko. Akože fakt ma to baví. Je to úplne hotový mix. Že nemôžeš tam už nič dať, podľa mňa. Že samé to nabiješ a fajčíš. Aj to Tokio, to je fakt dobré. Akože, fakt som spokojný. Je tam cítiť to korenie? Klasicky áno. Lebo tu ho není cítiť. Tu je klasicky. Konečne niečo, kde není cítiť korenie. Pod tiramisu samozrejme. Starbucks. Takže, oni milujú korenie, podľa mňa. Fakt. Tak sú tým špecificky, akože. Keď to ty bereš, tak mne sa dá páčiť, že sú niečím špecificky. No jasné. A vráťme sa k týmto dvom fajkám. Miešal by si to nejako? Toto? Vôbec. Je to hotové. Fakt? To som zvedavý. Ani ja toto vôbec. Tokio tiež je hotové. Ňam. Toto je fakt dobré. Ňam. Keby mi nabije nejaký šišoven takýto mix, tak aj pohnem brvou. Fú, až tak? To sú silné slova toto. Tak ale nech to skúsi. Stačí si objednať Starbucks. Napríklad. No, toto mi... Starbucks do každého podniku. Toto mi príde ako také upravené frescito, také posunuté na vyššiu úroveň. Lebo je tam tá limetka za mňa viac cíti ako pomaranč. A ten pomaranč ju veľmi pekne doplňa. To korenie tam je také, že akurát. A vedel by som si tam predstaviť, že dalo by sa tam niečo ešte pridať. Ale možno Crystal Grape. Okay. Alebo Schweppes. K tomuto by išiel Schweppes. To hej. Strašne by ma to bavilo. To hej. Ale za mňa sú to hotové mixy. Obidva. To s tebou A súhlasím. tiež to budú vysoké známky za mňa. Neviem ako za teba. Chyba mi lopárik, vieš, by som musel zaloviť stovku. Áno. Vyťahnuť, jak ráno postaviť sa, vieš. Hej. Nestávaj radšej. Takže koľko dávaš? Spice Me Red. Tam teda 10 z 10, neočakávanie. To aj ja. A Tokyo Spice, tam 9. 9? 9. Dám aj ja. Dám aj ja 9 z 10. To je dobré. A čo, aký máš dojem z týchto tabačikov, čo sme dostali? Takto, akože dojem mám z nich, že je tam, cíti ten rukopis toho, že má tam skoro každý z tých mixov alebo tých tabakov nádych korenia. Tie mixy vo väčšine už sú také, že nie, že jednoduché samostatné príchute, ktoré musíš niečím mixovať, ale sú také, že vieš ich už fajčiť samotné, že nechýba im moc toho, aby to bol nejaký že plnohodnotný mix. A bavia ma niektoré veci, niektoré ma ani ešte tak nechutili, ale hodnotím to pozitívne, že akože bola to radosť celkom koštovať. Ja by som to, ak by som to mal tak opísať, nejako, tak boli tam príchute, ktoré mi veľmi chutili, potom menej, keď tie dezerty boli také, až na to tiramisu, to som vôbec netrafil chuť. Ale inak som príjemne prekvapený. A prekvapený som z toho, že nie som úplne taký fajčer, ktorý fajčí na dennej báze špecifické mixy, takže okorenené. Ale to mi to až tak neprekážalo. Neviem, či to berem tak, akože, že Starbucks je proste taký, alebo prečo, ale fakt mi to neprekážalo a fakt tie mixy majú doladené častokrát.
by si, keby máme od 1 po 10, celkovo hodnotiť značku? Koľko by si dal? Značku? 8 z 10. 8 z 10? Mhm. Vieš čo, asi sa s tebou zhodnem, že sú tam veci, čo by mohli byť lepšie, ale zase je to proste dobrý tabak. A ak ste sa dostali až tu, tak vám za to ďakujeme, lebo to je koniec videa. Kľudne nám môžete aj napísať, že ktoré príchute vás zaujali. Vy ste, možno s čím by ste ich skúšali vy miešať. Aký ste mali z toho dojem, lebo presne, jak povedal Boris, tá interakcia je pre nás základ. My sme my vedeli, čo vás baví. A samozrejme ešte ďakujeme chalanom z Charovalu, že nám tieto tabaky poskytli. My sme ich mohli vyskúšať a vám dať nejaký feedback. A sme radi, že ďalej pokračujete s nami tuto. Je to perfektná spolupráca. Dúfame, že ste spokojní.